Где си? А, тот си? Я бегам за дарцом. Хочу до лапочка. Poď je na B, lebo tam... Sme na B už. Ich tam pôjde veľa teraz. Idem na pravú strechu. Ja idem na ľavú. Ja idem na tank, ktorý... Už idú, už sú tu správa. Dostal som. Kurva, som nestihol. Hej, na pravom je hodne pechoty. Ó, vidím, vidím. Ja stream ten tank, jo, zatím. Vod ani možná kolikrát už dostal, hej. Pojď mi tu lekárnu. Pojď, pojď, stiahni sa. To už je design... Sakra, ja nemám náboje. O. Aj na ľavo. On za tým kameňom je. Je fota na ľavo? Jo, dva tam sú. Už som jedno najitoval. UFO tam je. UFO je minus. Aj tank pred nami, na B. Jeden tam bol. Prechádza vám do budovy na pravej strane. Je minus. Ola. Pod nami je. Gauntlet, jo? Gauntlet, jo. Máš ho? Nie. Dosť veľa pechoty je v budove. Vedají sa. Tanky, dobrý, poďte na bečko. Dva, mám je oba dva, dobrý. Ešte tam jeden, vzadu. A ešte sprava. Bude zvedať. Ne, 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 nebude. Tank máš za sebou, tam. Nebudú dole oproti, ako to sa mi je. Mišo, poď, pôjdem po tom tanku. Pechota je zrpne. Ty brď, ja si sa spolnú na bázi, co to je, vole? No zober ho. Dávaj, dávaj, dávaj. Pás, to je voľná hra. Sorry, chlapci. Pohode. Medík. Moc, z tej pravej budove ich. Hodom 80. Ty zastrieľaj. Berem M60. Ty zastrieľaj do heriny. Ty trieľaj, poď strieľaj. Do heriny. Nás pretlačajú na tom Bčku. Poďte na vlajku všetci. Iluvatar minus. Kokos, kokos, granátov. Pod vami už sú tam dole, v Bčku rovno. Tu vám je trefil tank asi, nebo čo to bolo? Hlavok, aha. A už jenom tak, sorry. Tom na streche, na Bčku, ale... Ešte jeho tam zostala aj... Ale to už koniec. A kde mám ten tatarák?